No, tak som na Okinawe. Toto je pláž, ktorá je kúsok odo mňa, kde bývam. Je tam nejakí týpci hrajú volejbal plážový, nejaký turnament, tam viac. Ale tu reálne nikto není. Akože je to asi tým, že není sezóna. Ale fakt tu skoro nikto není. Čo ma troška mrzí je, že asi ak nie je sezóna, alebo sú väčšie dažde, tak je tu naplavený hodný rias. Aj takého troška bordelu z mora. Ale sú tu aj také pekné časti, také čisté. No a uvidím, že kam všade pôjdem, lebo na zajtra a hlavne útorok hlásia fakt, že dáš celý týždeň, len dneska v podstate je takto pekne. Takže uvidím, koľko to stihnem. Ale akože títo lokálni ľudia, oni sú úplne poobliekaní. Takže moc sa neslnia. No, takže asi pôjdem skúsiť vodu, tam niekam na kraje sa dám a pôjdem to tu aspoň na chvíľku do vody. Majú hneď za plážou takéto sedenia spravené, ale ako vidíte, nie je tu skoro nikto. Pár ľudí sem tam, ale všetko sú to tak lokálni. No, není sezóna a som tu jediný Japonec. Chcem pozrieť, tu je nejaká zelená plocha. Nie sú tu akože ani... Ale pravda, že som aj na internete nás nečítal. Síce tu naváža takéto, že nejaké stany, že tu niečo predávajú, ale nikde to nie sú také tie masové turistické veci, že nejaké... No ako to bude proste pri mori. Ešte takéto proste kľudné. Nejaké má niečo spravené, tak to má spravené veľmi pekne, decentne. Tam hrajú futbal nejakí chalani. Fakt, že úplná paráda. Voda bola super inak. Tu sú nejaké ovocie, ale kto vie, čo to je? A tu je na z neho popadané. Zaujímavé. Toto je super, to sa im páči. Žiadnych milión rezortov, obrovské veci. V tomto sú oni úžasní. On taká tá viac turistická, alebo to hlavné mesto je také, že na západe. Ja som na východe strane ostrova. Čo je tu? Je tam vzadu vlastne za týmto kopcom, čo vidíte tuto. Tak tam za ním je v podstate aj letisko, aj to hlavné mesto. Odkiaľ som prišiel. Tam by som ešte chcel ísť, možno aj dneska. Tam máme nejaký akože hrad, alebo v podstate hrad toho lokálneho bývalého nejakého náčelníka, panovníka. Tak tam sa pôjdem pozrieť. To je ešte raz pohľad z tejto malej zátoky spravenej. V podstate jedna a hen tam je druhá taká istá urobená. A táto je čistejšia. Hen tam je viacej nánosených tých rias, nejakých zelín. No, tak to už je šíre more. Nejaké ostrovy, tam sa dá ísť tiež. Ale tam sa mi nechce ísť. Dá sa tu ísť za nejaký ostrov, jeden, ktorý je strašne malý. On je taký malý, možno, že ako... No neviem, podľa mapy vyzerá, že by som prešiel za 2 hodiny dookola. Možno menej za hodinu. Ale... nechce sa mi tam ísť, lebo... to by som zabil za deň.
To som musel nájsť, lebo to nejde odtiaľto, ten trajekt. To by som musel ísť do iného mesta a to sa mi nechce. No. Je to správne také rameno, ktoré ide z mora. Idem sa pozrieť tuto hore. Tak to tu vyzerá. Kolem dokola. V podstate ja bývam niekde tam. Tam som bol v tej zátoke. A týmto z toho stranu hora aj sever. Tyjo, fakt tu nikto není. Hej, tam sa hrajú nejakí ľudkovia v parku. No ale musím povedať, že je teplo, poriadne. Nejakých 29 stupňov alebo 30 malo byť dneska. No a takto si tu ľudia žijú. Domčeky. Tu sa ešte nájde pozemok, kde sa dá postaviť nejak Tokiu. Aha, Panasonic. No. Tak, dnes idem pozrieť hrad Shurijo. To je dosť veľké celý tento komplex, park, takže uvidím, že to stihnem. Lebo začína už pršať, mahroli trocha, takže no, aby som vôbec niečo videl. Tu na okolo toho hradu takýto park, všade dookola. Borovice ako u nás, palmy nie tak úplne. No ale tak nemôže mať všetko na Slovensku. No a tu začínajú hradby. A high-tech lampy. Solárny panel a lampa. Teraz treba prejsť celé dookola. A tam potom niekde mala byť brána, kde sa dá ísť dovnútra. Takže som zvedavý, kam sa to dostanem. Toto vyzerá na nejaký vstup. Ale je to zavreté. Je tam nejaký újezd stráži. Asi treba s nejakým iným vstupom. Tu nájdú ľudia, takže idem za nimi.
Taký zaujímavý strom. No, tu vidím, že už aj predávajú nejaké oblečko, šiatrovníci lokálni. Teta ma volala na zmrzlinu, povedal som, že nechcem. No. Idem to tu obehať dookola, počkaj, tu je nejaká mapa. No a teraz zistiť, odkiaľ som prišiel. Ja som prišiel odtiaľto, mám pocit. Prišiel dookola. Teraz som tu. Teraz tak tu budem snažiť tu na niekde ísť. Po okolí. Pozrieť sem. Potom ešte zbehnem dolu tu. Nejaká väža. Bo čo štvorka, čo je štvorka? Toto. No tak to nič, tak to ma neviem, čo vôbec idem. Ale pôjdem pozrieť ten hrad a potom zbehnem vlastne, ja to chcem ísť k tomuto jazierku a odtiaľ do mesta poprechádzať sa. No, tu si môžete niekto prečítať, kto chce po anglicky. Pauznite si. Alebo po japonsky. No a toto sú tzv. Spievajúce stoličky. Možka tu je. Jo, tam je ticket office. A tuto je niečo. Taká socha. Dráci, jeden a tam je druhý. Tak to nejak to bolo. Aha, to bol nejaký požiar v 2019. Títo dráci to prežili. Agio a Ungio. Tak toto som nevedel. To nikto nepovedal, že tu sa nedá ísť, to vrávajú. Tak to je bummer. Ako... Budem nejaký výhľad, uvidím, kam sa bude dať ísť dookola. Ale vyzerá to, že... Nič moc. Akože našťastie ten vstup nebol veľa, 400 je čiže nejaký 250. Že tieto veci našťastie má vyriešené dobre, že neplatí človek. Neplatí človek veľa za vstupy a za tieto srandy. Ale... A toto výhľadka. Hej, tam sa dá ísť tiež na tú väžu, ale tam sa mi nechce ísť, keď som tu. A tam je jednokolajka nadzemka. Čo? Tá ide z letiska. To ešte pôjdem. No, toto je ten vodné dielo Okinawa. To je ukázané, ako sa vlastne robí taká nejaká stavba alebo strecha. Tak. Step 2. Step 3. 4. No a toto je výsledok. Vyzerá, že je celkom dobre zbloklo. To fakt celá tá stavba zhorela. No, oni to renovujú od 2002 roku a na jeseň 2026 by to malo byť dokončené. Sú nejaké pozostatky. To sú chryzantémy vraj. Vraj to bolo to nejaký celý park chryzantémový kedysi.
A bol to park, kde sa vítali hostia. Pravdepodobne bola nejaká fontána. A sme pri mojich obľúbených citrusoch. Toto je nejaký citrus. Ale podľa všetkého je, to volá, že kunebu. No, kunebu alebo takzvané shikvasa. To bude ďalší citrusovník. Musím ale povedať, že tu si mohli viac záležať, pretože tá fotka je nie úplne ostrá. Jama, kde bola voda a boli tu kúpele len pre ženy. Sú to pekné tieto záhrady. No asi tak pár týždňov dozadu ešte, keby som bol, tak by bolo celé takto zakvitnuté, červené. Viem, čo to je. Ale stále fakt, že je to tu pekné. Toto neviem, čo je. Niečo medzi lokálnou slepicou, kačkou, morkou, I don't know. A tu sú ďalšie, no ja vrám, že niečo kačka, medzi kačkou a slepicou. Pláva úplne bez problémov. To je celý gang. Som zvedavý, či ma do jobu. Nazdar. No, tak to bol Shuri Castle. Idem sa teraz trocha potúľať po meste. Niečo asi zjesť. Oh yeah. Pozor, hady. Yes. To sa mi páči. No dobre, tak teraz čím skôr preč. Nejak. Idem sa trocha potúľať po meste. Za 2 hodiny, ale už tma, takže moc času nemám, ale uvidím, kam sa dostanem. A nachádzam sa také, že Tsuboya ulici, ktorá je známa keramikou. Je tu veľa takýchto šopíkov, kde predávajú keramiku. Tu je kopec. No tak budem prejsť a uvidím, možno, že aj niečo si kúpim.
Akože musím povedať, že niektoré sú pekné, ale niektoré sú také na jedno kopyto všetko. Že mám pocit, keby to bolo znova z nejakého veľkoskladu a neviem, nie sú také, ešte ma nič neoslovilo. Čo by bolo niečo extra. No však uvidím. Taniere tu majú pekné, také nedajú krásne sady. Prišiel som na trh z najznámejší v Okinave, takže idem troška. Idem sa pozrieť, čo tu majú. No ako je tu brutál, OK. A majú tu všetko. Fakt je mega. No to som vyšiel z toho marketu a tu už vidno turistickejšia oblasť. Tu už je viac ľudí. Aj Starbucks, jasný znak. Idem naspäť do marketu. No, toto není už to kľudné, kde som ja. Toto už je normálne mesto. Ale je to fajn. Akože bol som trocha taký najskôr, že... Kde sú všetci? Toto už vyzerá tak japonsky. Nie je to Tokio, ale už to vyzerá fajn. Ale začína pršať. Takže neviem, koľko to ešte dneska stihnem. Som celkom aj zodraný. Takže uvidím.